Kto nemá rád zľavy? Jasné, aj ja často kupujem zlacnené ponuky, ale tiež som sa naučil, že nie som taký bohatý, aby som kupoval to lacné. A toľko klamstva vo výpredajoch, keď odlepíš cenovku tej fantastickej zľavy a zistíš, že stará cena bola ešte lacnejšia. Dnes vám však chcem porozprávať o tom, ako je to so zľavami na zájazdoch a kto ten rozdiel v cene vlastne platí. No, majiteľ cestovnej kancelárie to určite nie je. On pritlačí na domorodcov, ktorí služby ponúkajú a tí potom platia menej svojim pracovníkom. Čo myslíš? Aké služby ťa čakajú od unaveného, málo zaplateného čašníka, sprievodcu, inštruktora potápania či námorníka? Bude sa usmievať? No, ak áno, tak len kvôli tomu sprepitnému. Veľakrát som to zažil na vlastnej koži. Na jachtách, kde sme namiesto 12 boli na lodi len 6 a doslova sme utekali z jednej roboty na druhú. Spával som 4-5 hodín, unavený, zničený, úplne bez chuti. Nech som sa snažil akokoľvek byť pre hostí, aby si to užili, nevždy som dokázal sa usmievať. A bolo mi jasné, že hostia za to nemôžu. Zaslúžia si fantastický zážitok. Ale ako im vysvetliť, že kvôli tej špeciálnej zľave teraz každý z nás musí robiť za dvoch? A nielen to, aby sa ušetrilo, tak sme museli šetriť na nafte, benzíne, nešli sme na tie špeciálne miesta a boli ďaleko. A trpela aj bezpečnosť. Keď sa niečo pokazilo a nedalo sa opraviť, kupovalo sa len z druhej či štvrtej ruky. Mnohokrát boli bezpečnostné systémy len na okrasu. A ja som vypisoval e-maily, sťažoval sa, vysvetľoval, čo sa môže stať. Nič. Treba šetriť. A som sa naštval a dal výpoveď. Nikdy viac vo firmách, ktoré robia zľavy. Preto ani ja neponúkam super zlacnené dovolenky. Nemám rád toto slovo. Dovolenka. Kto nám má prečo dovolovať zažiť niečo úžasné? Preto ani zľavy, ani dovolenky. Ale skutočné, jedinečné zážitky, luxusné dobrodružstva, na ktoré nikdy nezabudneš a kde sa môžem ja zaručiť, že servis bude perfektný. Ľudia okolo teba sa budú usmievať tým ozajstným úsmevom. Lode, autá, dobrodružstva budú kvalitné a bezpečné. Veď keď je host spokojný a šťastný, tak potom aj my, všetci, ktorí na tom pracujeme. Radšej ponúknem darom niečo špeciálne a zaplatím to z vlastného vrecka, či hodinami extra práce, ako robiť zľavy. Ja nepotrebujem byť za rok milionárom. Chcem sa spokojom pozrieť každé ráno do zrkadla. Chcem, aby ľudia, ktorí pracujú so mnou, boli slušne zaplatení. A chcem byť hrdý na seba a na svoju prácu. Tak, ako ma to naučil môj otec. A vracia sa mi to tým najkrajším spôsobom. Šťastní a spokojní hostia s úsmevom na tvári, ktorí zažili niečo naozaj špeciálne. Ozajstné luxury adventure. Takže ak si ty z tých, ktorí vedia, že lacné či zlacnené nie je to, čo hľadajú, potom sa s radosťou s tebou porozprávam o tvojom vysnívanom dobrodružstve. Skontaktuj ma. Dolná Kalifornia a dobrodružstva, na ktoré nezabudneš, čakajú len na teba. A napíš, čo si o tom ty myslíš. Veľmi ma to zaujíma. Ďakujem.